ako ďa vás Adam Kitty u tohto videa a no, v tomto videu, nie je to také dlhé video, ale musím natáčať videa. Sme v Bratislave. Myslel som v Banskej Bystrici. S mojím kamošom sme trocha chovali, holuby sme chovali tak nejak. Užte si video. No čiže, neviem čo toto má znamenať, ale nejaké zhromaždenie. Čau. Ahoj. Nič tam nemá. Ahojte. Bože, aký zlatý sú, ale my tu máme celé stádo pri nás. Celá Banská Bystrica je u nás. Čaute. Môžem sa ťa dotknúť? Môžem sa ťa dotknúť? Neboj sa, neboj sa, ja sa len chcem dotknúť. Kľud, kámo. Môžem... Tá skupina. A tento tu čo robí? Čo robíš? Kámo, ale celé zhromaždenie pigeon. Poďte sem. Wah. Ani sa nás neboja. Poď sem. Boha. Výbuček lieta. Čau. Ahoj. Môžem sa ťa dotknúť? Môžem sa ťa dotknúť? O môj Bože, ja sa musím jedno dotknúť. Kamo, ale proste zhromaždenie pigeon. Tamtí sa kúpu. Ok, chudák sám. Celé zhromaždenie. Pobožte na. Ahojte. Jo, jadáky. Majo, ty si nejaký král. Ty si ich král. Král of pigeon. Pozrite, aj malí vtáčikovia tu sú. Ahoj. O môj Bože. A toto bude pecka. Má pigeon atak. Sme porazili svet. Svet bude náš. Jak myslíš, čo nemôžem robiť?